Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Začínam novú kapitolu menom Cestovanie 2. A túto kapitolu začínam tipmi. Prízvuk. Všetky slova v španielčine majú slabiku, ktorá je vyslovaná zdôraznenie. Ide teda o prízvuk. Miesto prízvuku nám určuje dlžeň. Tu je na poslednej slabike. Café. Tu na druhej. Telefón. Vo väčšine slov však tento dlžeň nenájdete. To neznamená, že to slovo nemá prízvuk. Býva to väčšinou druhá slabika od konca. Dinero. Tak tu je dinero. Zbytočne dať dlžeň, keď pravidlo je defaultne predvolenie druhá slabika od konca. Maleta. Už vieme, že keď časujeme slovesa, tak tie slovesa menia koncovku. Ja potrebujem, yo necesito. Ty potrebuješ, tu necesitas. Necesitas. On. El. Ona. Ella. Vy. Usted. Potrebujete. Necesita. Tvary el, ona, ella. El, on, ella, ona a usted, vy majú vždy rovnakú koncovku. Ja chcem. Čo? Quiero. Ty chceš? Tu. Quieres. On chce? Él. Ona? Ella. Vy? Usted. Chcete. Quiere.